Vy ste taký dobrý anjel, pán doktor. Ja viem, že nemáte sex. Ja viem byť oddaná a vďačná. Čo ste vyviedli, že ste dnes taký slušný? Čo ste robili v noci? Čo aj ty si mu vravela, že si bola u nás? Srdiečko vášho dieťatka už nebije. To preto, lebo som sa nemodlila dostatočne. Vy jej brucho rezať nebudete. To je hriech. Ak neurobíme, čo musíme, zomrie ona. Nemocnica. V utorok o 20:40 na Jojke.